Ahojte, som Elizabeth von Brick, ale kamaráti mi hovoria Alžbetka. Dnes si niečo povieme o animovanom filme. Uííí! Animácia vo filme je zaznamenanie série obrázkov, ktoré sú sami o sebe statické. Jupi! Legendou animovaného filmu v Čechách a na Slovensku je Karel Zeman, autor legendárnej Cesty do praveku. Zeman mal bábky dinosaurov, ich pohyb najskôr rozkreslil na papier a následne nimi po malých kúskoch pohyboval a každý jeden pohyb zaznamenal na jeden snímok. Fotka, drobné posunutie a tak ďalej. Pri rýchlom zobrazovaní snímok za sebou splynú do jedného pohyblivého obrazu. Animácia sa však nepoužívala len v minulosti. Aj keď veľa filmov nie je problém celé vyrobiť v počítači pomocou rôznych animačných programov, rovnakým spôsobom ako sa hýbali Zemanové dinosaury, sa hýbu mnohé postavičky aj dnes. Určite poznáte známy britský seriál Ovečka Shaun. Aj tu filmári snímajú drobné posuny postavičiek. Pri profesionálnych filmoch potrebujú na každú sekundu filmu 25 a viac obrázkov. Nám stačí 10 až 15 snímkov za sekundu. Tak vznikali aj animácie legáčikov v našom filme. Teraz si ukážeme pár trikov, napríklad takto sa môžem prezliekať. Väčšia fuška je však zaznamenanie pohybu. Pán vážny, poďte sem. Ešte kúsok. Tak, a teraz sa môžeme objať. Tak, čo kamaráti, skúste natočiť vlastný animovaný film? Držím vám palce. A teraz už letím. Majte sa fajn. Čaute.